uplynulých dňoch sa uskutočnili tri absolventské podujatia Základnej umeleckej školy doktora Janka Blaha v Skalici. Naša Základná umelecká škola je plno organizovaná, má 4 odbory: literárno-dramatický, tanečný, výtvarný a hudobný odbor. V utorok 30. mája sa v Dome kultúry predstavili absolventi literárno-dramatického a tanečného odboru. Absolvovalo nám 33 absolventov z celkového počtu 450 žiakov z týchto dvoch odborov. A na týchto našich dvoch odboroch vyučuje 7 pedagógov. Každý návštevník nášho koncertu mohol vidieť v rôznych štýloch, v rôznych tancov, a toto je náš cieľ, neorientovať sa len na jeden štýl tanca, ale ponúknuť žiakom našej školy folklórny tanec, muzikálový tanec, tanec moderný, spoločenský tanec, skrátka štýly rôzneho druhu. Ďalší deň svoje schopnosti získané v Skalickej základnej umeleckej škole príbuzným v koncertnej sále františkánskeho kláštora predstavili absolventi hudobného odboru. Absolvovalo 14 absolventov v prvom a druhom stupni. Hudobný odbor má v súčasnej dobe do 500 žiakov, 482. Na hudobnom odbore nám vyučuje 30 pedagógov na všetky hudobné nástroje, o ktoré majú žiaci záujem. A napokon vo štvrtok 1. júna sa v koncertnej sále konalo slávnostné ukončenie štúdia pre absolventov výtvarného odboru. V súčasnej dobe výtvarný odbor nám navštevuje viac ako 450 žiakov a týmto našim žiakom sa venuje 5 pedagogických pracovníkov. V tento roku sme mali v prvom, druhom stupni aj štúdiu pre dospelých 31 absolventov. Absolventské podujatia Základnej umeleckej školy doktora Janka Blaha máme teda za sebou. No výstavu prác absolventov výtvarného odboru si v galérii u Františkánov môžete pozrieť až do 23. júna.